Ahojte diváci, vítajte pri mojom novom videu. V dnešnom videu som si zahral zombie apokalypsu s barfom. Ja viem, niečo podobné to čo trospí, ale toto bude trocha niečo iné. Iné to bude v tom, že to budeme snažiť spraviť ako nejaký speedrun, nebudeme si robiť pejsku ani nič a nebudeme mať hardcore, ale survival. A ak sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber a zvonček a užite si toto video. Dajme si 2 minútky, že si naťažíme základné veci. Nie sme zase až takí nubové, dajme si minútu iba. Máš kameň? Naťažne si troška hliny, potom jak tak dones kameň, ktorý si naťažil. Koľko máš kameňa? Teda 15 mám. Polovicu mi hoď. Ečka, ja si spravím veci. Hoď mi jak tak taký kameň a ja vyhodím tento starý krompáč. Dobre, meč sa asi robiť nebudem, nech sa páči. Ďakujem. Naťažne si ešte troška kameňa a už kľudne to zapni. A áno, tá úroveň sa nezvyšovala automaticky, ale barf každých 10 minút zvyšoval úroveň po 20-kách. Poď, ja som sa mal pridelať nejaké zbranie, vieš. Však nám stačí, keď budeme nejaké dobré veci. Ešte by som nám vypiekol také jedlo a šiel by som už asi ďalej. No rozdelíme si to 7 stejkov, čiže 7 porkchopov a 7 porkchopov, dobre? Dobre. A idem zabiť ešte tam kravu, čo je v diaľke. Ale buď rád, že sa nespawnujú. Jo, kedy sa začnú spawnovať ináč? Neviem, the distance. To je ako pravda, ten render distance je zlý, ale asi je to účelové. Len tak mimochodom diváci, toto video točíme na druhý krát, pretože mi spadol počítač. Ako nespadol na zem, ale vyhodil mi blue screen. Ovečky. Jo, ovečky. Budeme mať aspoň na vlnu, aspoň budeme môcť. Drápať. Jo, koľko máš vln? 2. Okej, okay. Tam ešte jedna, takže tu zabijem, ak tak. Jej, jaskyňa. Nice. Ideme do nej zatiaľ. Mali by sme. Za mnou. Idem za tebou. Kamo, už tu sú zombici. Au, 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 au. Do prst, tu sú už tie zombici. Kamo, čo tu robí zombic s mečom? Poď preč. Okej. Okay. Nie, nie, nie. Barf, zraj, zraj, zraj. Barf, zraj. To nemá šancu, to nemá šancu. Dobre. Ha, tí zombici teraz, pozri na nich. Chudáci, my sa dostať nemôžu. Slime zombik s mečom. Ha. Našiel som tu uhlie iba a iron tam v diaľke. A ja to počujem tých zombíkov a to si nerobím, prč. Jeden iron jedine. A mne sa zničila sekera, výborne. Nie, ja chcipnem. Barf, poď na povrch, poď mi pomôcť. Ja som už na povrchu. Nesmú sem prísť. Barf sa bohužiaľ odpojil a ja som bol v ohrození. Ale našťastie potom sa pripojil naspäť, ale musel sa za mnou portnúť, pretože ma nevedel nájsť. Ja viem, je to podvádzanie, ale proste ma nevedel nájsť. No vlede sa musíme fakt zabarikádovať, lebo to nejde. Hlavne v noci. Máme posteľ ináč, poďme spať. Minky, ale nebugli čanky? Nie, toto je normálny prechod medzi biomom. Prečo? Dobre, nebo som si myslel. Kamo, ten render distance, fuj. Le. Ale aspoň to vytvára tú atmosféru, je to dobré. Nič tu vám není. Kamo! Ojojoj! Kamo, tu sú irony. Ako sme našli cave, tak sme skočili dolu do vody, naťažili si také irony a ešte predtým, než sme si naťažili na full iron, sme našli toto. Možno, že to není spawner minky. Aha, je. Sú to moc bloky, takže... Okej, zlaté jablko, to nám bude dobre. Tu sa spawner, tu špeciálny zombici aj. Treba zničiť spawner. Nie! Znič spawner. Potom ako sme zničili spawner a vylútili čestky okolo, tak sme pokračovali v ťažení. Po doťažení iron sme konečne išli na povrch. Tak, tak si môžeme ľahnuť. Takže dobrú noc. Dobrú noc. Dobré ráno. Oh, tak toto je dobré. Ojojoj. Okej, okay. Prepadli nás tu zombici. Však je to ľahšie už tak, také máme full iron. Áno. Už nám neuberajú toľko ani, je to už lepšie. Ale potom som šiel ešte raz ťažiť irony a barfovi chýbal jeden iron do full ironu. Takže som musel ísť znova ťažiť. A to už bol naposledy, čo som v tej cave bol a potom som išiel ďalej. Keby sme tak našli dedinu, to je bol golden, mali by sme jedlo. Tam sú tie balíky sena, ktoré by nám dosť boli treba. Minky, ja sa nemôžem ako navigovať do dediny. Nemôžeš dať. Akože, mohol by si dať, ale dajme si, že nebudeme podvádzať. Takže nie je žiadne locate. Kamo, tu je láva, takže môžeme ak tak ísť do nedru už. Ale máme v nedri to nastaviť. Nastav. Daj si do kybliku lávu a môže to spraviť do techniku. Ender prichádza, kvak, kvak. To bude sranda s tými zombikmi v nedri. Jo, veľká, podľa mňa. Nie. Dobre, teraz som to potral troška. Od tohto momentu sa nám bohužiaľ prestalo dariť a stal sa mi aj jeden celkom epický fail. Dopr, daj mi nejaké veci, prosím ťa, lebo ja som zhorol v láve a nemám žiadne veci. Nedám ti nič. Prečo? Nebo mám polku srdiečka. Kamo, ale ja nemám nič vôbec, ja som sypol. Jej, paráda. Čo teraz? Raj sa tam s nimi zatiaľ, kým sa vyhľadujem. Nedám ti bloky, vystávaš sa. Poď sem, tam máš bloky. Dopr, viem, toto video je veľmi krátke zatiaľ, ale bohužiaľ sa nám už potom absolútne nedarilo a sme sa nakoniec potom aj na to vykašľali. Už sme na konci tohto videa, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a zvonček a my sa uvidíme znova na budúce. Dovtedy sa majte a ahojte.